Takže ahojte ľudia, dnes mám voľný deň, no a ako inak by som ho mohol stráviť, než v lese. A už tu mám aj prvý dnešný úlovok a je teda naozaj parádny. Je to takýto obrovský bronzák. Je to naozaj veľký hríb, vyzerá aj celkom pevne. Uvidíme, aká bude skutočnosť. No, ešte vyzerá naozaj zachovalo. Není to síce úplne najlepšia kvalita, ale s tým treba počítať. Oni tie hríby už starnú a až tak veľa mladý už nerastie a prejavuje sa aj to sucho, ako vidíte na klobúku. Je popúkaný a to sucho je už naozaj intenzívne. Naozaj všetko už šuští pod nohami. Tá pôda je preschnutá. Není veľa miest, kde je ešte ako tak vlhko, aspoň pod listím, takže zišla by sa nejaká búrka, ale to neovplyvníme, takže treba ešte využiť, čo sa dá. Naozaj predpokladám, že tých hríbov ešte v lese bude dosť, hoci už to pomaly končí. Takže ja idem ďalej. Tak ja už vidím ďalší dubák a znovu poriadne veľký kus. No, tento tiež vyzerá byť pevný. Uvidíme. No, toto je ešte celkom v poriadku. Aj tá stopka je pevná, tak dúfam, že nebude moc červivý, nakoľko tá červivosť je už naozaj dosť vysoká. Málo ktorý dubák nájdete, ktorý absolútne nie je červivý. A je to veľký rozdiel oproti obdobiu spred pár dní, keď tie dubáky boli naozaj v 100% kvalite. To teplo a sucho sa už na nich podpisuje. Tu sú takéto dva dubáčiky za sebou. Jeden o niečo väčší. A majú také tenučké stopky, čo na dubák nie je úplne bežné. A tu tento ďalší naozaj, že v podstate stavbou tela sú skoro ako suchohríby. Ale sú to jasné dubáky. Tak tento dubák vyzerá úplne ako muchotrávka. Pozrite sa na ten klobúk. Prehnutý, takýmto spôsobom popúkaný. No naozaj čistá muchotrávka, ale naozaj je to dubák. Ešte aj odtrhnem. Tak tu máme niekoľko dubákov za sebou. Tu je jeden. Alebo teda bronzákov, aby som bol konkrétnejší. Tento je z nich asi najväčší. Toto je taký maličký. A tu je takáto pekná dvojica. To je také milé zakončenie. Tak konečne aj nejaký väčší počet, lebo zatiaľ ich nachádzam v podstate len jednotlivo. Tak konečne nejaký mladý pevný bronzák. Tento vyzerá naozaj k svetu. Tak tu máme takýto mladúčky bronzák. Ten je naozaj pevný. Výborne. Jeden z mála kvalitných hríbov, ktoré sa tu dajú nájsť.
Tu máme takýto podarený bronzák. Ten vyzerá naozaj kvalitne. No, nie je to úplne najlepšie, ale niečo z neho aspoň bude. Tak tento schovatý pod listím sa veľmi kvalitne maskuje, ale nepomohlo mu to. Pekný bronzák. Ešte sa tu dajú nájsť aj takéto pekné mladé bronzáky. Tento je krásny. A ešte aj tu nižšie som jeden videl. Ten má pekne tmavú hlavičku. A bude to ďalší celkom dobrý kus. Tak tu máme takýto maličký bronzák. Vyzerá byť celkom zdravý. Tak tu máme pekné miestečko s niekoľkými hríbmi bronzovými. Tu je jeden, ale ten je už celý mäkký. Tu máme takto ďalší. Tu máme ďalší. A tu ešte som ich videl minimálne dva. Tento naozaj pekný kúsok. Výborne. Ten bude naozaj zdravý podľa všetkého. A ešte tento jeden. A ten bude tiež v dobrej kondícii, hoci na stopke cítim, že bude dutá, teda podľa všetkého aj červivá. A potom je tu ešte tento jeden, ale ten tu už necháme. Takže takto na tomto jednom miestečku. Tu máme takéto dvojičky. Schovaté v lísti ešte. Tak aj takéto nádherné dubáčiky sa tu dajú ešte nájsť. Tento má naozaj poriadnu stopku a je pevný ako kameň. Parádny dubák. A ešte som tu videl jeden. Trošku v diaľke. Som zvedavý, aký bude ten. Má takú kratšiu stopku a tento je už celkom mäkký. Toto radšej nechám, ale tento naozaj potešil. Tak to je takýto mladý pekný bronzák. Ten sa zíde. Ten ešte vyzerá byť v dobrom stave ako kameň.
Tak tu máme poriadny dubák, ale je pekne popúkaný už od sucha. Naozaj to sucho im dáva zabrať, ale je pevný a naozaj ešte v obstojnom stave na to, ako vyzerá. Máme takýto malý popúkaný dubák, ale je dosť pevný. A vidíme, že aj sfarbenie je celkom dobre, takže z tohto niečo bude. Tak tu vidím pred sebou 3 nádherné bronzáky. Tu máme 2 vedľa seba. No, vyzerá tento ako tak pevný. V podstate som ho len vytiahol a tu vidím, že už niekto bol, ale asi dávnejšie. Tento vyzerá dobre. No, oni zas nie sú úplne najlepšie na svete. Už to vidíte vlastne na tom sfarbení, ale zás není to až také zlé. A tento, no, ten je taký podobný, takže takéto bronzáčiky, ale určite sa využijú. Není to nejaký zlý stav, ja to porovnávam s tým, čo bolo niekoľko dní späť, ale tak tie podmienky sú už teraz iné, takže nemožno očakávať, že tie hríby budú také isté. Tak tu máme parádny dubák. Tento je skvelý. Paráda, konečne. A ideme ďalej. Tu vidím ešte jeden. A ten vyzerá rovnako dobre. Alebo minimálne veľmi podobne. Áno, paráda. Je to zdravý, pevný dubák. Toto sú krásne 2 kúsky. Tak, tu je neskutočné množstvo muchotrávok červenkastých. Pozerajte sa na to, ľudia. Tak to sú neskutočné haldy tejto chutnej huby. Naozaj invázia týchto muchotrávok. Nakoľko ešte vo veľkom rastú dubáky, tak som zatiaľ nevidel túto hubu niekoho zbierať, ale je to veľmi chutná huba a keď dubáky raz prestanú, tak určite sa dostanú na rad aj modráky, alebo práve tieto veľmi chutné muchotrávky červenkasté. Je ich teraz v lesoch naozaj, ako vidíte, veľmi hojne. Tak na tomto svahu takýto ukážkový dubáčik.
Tak tu máme niekoľko dubákov na kope, alebo teda malý kúsok od seba. Tu je jeden. A tu keď ideme ďalej, tu máme takýto krásny bronzáčik s takou tenšou stopkou. Tu máme ďalší. No a na záver tu máme tento najväčší. Nie je to úplne nejaká sláva, ale niečo sa s tým bude dať ešte robiť. Takže tu máme všetky pokope. Tu máme takúto dvojičku. Takže dnešné video je pomaly na konci. Tu je môj dnešný úlovok. 2 plné koše, jeden menší, druhý väčší. A ako vidíte, tak tá kvalita hríbov je odlišná, ako bola niekoľko dní dozadu. Sú popúkané od sucha, červivé a aj obžraté od slimákov, takže dosť sa to zmenilo za tých niekoľko dní. Nakoľko podmienky sú už iné, je veľmi teplo a takisto aj veľmi sucho, čiže lepšie to už nebude. Pokiaľ neprídu nejaké väčšie dažde, tak už vlastne nám hubarský ošial pomaly končí, aj keď sa teda toho dá nájsť dosť, ale už naozaj začína byť veľmi veľa odpadu a podľa všetkého, kým dojdem domov, tak možno aj z tohto niečo ešte pôjde preč. Takže treba si to možno ešte užiť, kým sa to ako tak dá, lebo už naozaj každým dňom to bude horšie. A ja teda budem asi čakať na to, že prídu nejaké dažde, blíži sa nám jeseň. Takže dúfam, že september a október budú aspoň z časti tak dobré ako tie minuloročné, nakoľko minulý rok to bola absolútna fantázia na jeseň. Takže snáď nás príjemne prekvapia aj tohtoročné jesenné mesiace. A uvidíme sa znova pri takýchto plných košíkoch a možno ešte s kvalitnejšími a krásnejšími hubami. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, komu sa moje videá páčia a nechcete o žiadne prísť, kľudne dajte odoberať tento kanál a zatiaľ sa majte pekne. Dovidenia.